Drahí bratia a sestry, v tomto dnešnom evanjeliu, ktoré nám opisuje udalosti tesne pred krstom, alebo aj tie udalosti krstu Pána Ježiša Krista v Jordáne, tak z popredia všetkých tých osôb, ktoré tam boli zídené, ktorí boli svedkami tejto udalosti, tak nám evanjelista Marek do popredia vyzdvihuje práve Jana Krstiteľa. A práve z tohto krátkeho úryvku z Markovho evanjelia vidno niekoľko takých veľmi zaujímavých vlastností tohto predchodcu Pána Jana Krstiteľa, ktoré ma dosť oslovujú, ktoré sú aj pre mňa takou výzvou a ktoré sú takto keby zhromaždené alebo sústredené okolo toho obrazu, ktorý sám Jan hovorí, že nie je hoden sa zohnúť pred Kristom a rozviazať mu remienok na obuvi. Dva veľkí cirkevní otcovia nádherne tento obraz, toto gesto komentujú, že prečo Jan hovorí o tom, že nie je hoden spraviť to a odhaľuje tým to, čo sa v skutočnosti skrýva v jeho vnútri, jeho pokoru, jeho poníženosť. Tak napríklad svätý Gregor hovorí jasne o tom, že je to nadviazanie do takého starého židovského zvyku. Že keď niekomu prisluhovala nejaká manželka, či už kvôli nejakému židovskému právu alebo nejakej dohode rodín, má sa stať jej manželom a tento ženich prichádza a on sa zrieka toho práva na túto ženu, aby sa stala jeho manželkou, tak prichádzal pred iným mužom, ktorý mal záujem o jej ruku, zohol sa pred ním a rozviazal mu remienok na obuvi. To bol jasný znak toho, že on ako ten, ktorý mal právo stať sa ženichom tejto nevesty, že on sa toho práva vzdáva, že táto žena je slobodná a je pripravená stať sa manželkou toho muža, pred ktorým sa zohol a rozviazal mu remienok na obuvi. A vidíme, že Ján Krstiteľ mal všetky predpoklady na to, aby sa stal takým vodcom, veľkým učiteľom tých všetkých ľudí, ktorí prichádzali k Jordánu, ktorí ľutovali svoje hriechy a prosili o očistenie, ktorých krstil, ktorým ohlasoval príchod Mesiáša. Mal také prirodzené právo na to, aby sa stal vodcom tohoto ľudu, ich učiteľom, ich pastierom. Ak však prichádza už ten moment, kedy prichádza skutočný ženich, skutočný baránok, Ježiš Kristus, tak on jasne hovorí všetkému tomuto ľudu, ktorý tam bol zídený, že v žiadnom prípade on nemá ani len prirodzené právo na to, aby sa stal pastierom tohto ľudu, aby sa stal ich učiteľom. Nemá na to žiaden nárok a preto nie je ani hoden, aby sa ako ženich správa zriekol toho svojho práva na nevestu, na cirkev. On nemá žiadne ani len prirodzené právo na to, aby bol učiteľom a pastierom ľudu, pretože len jeden je pastier a učiteľ ľudu. Ukazuje sa, aké je to nádherné, že on bol natoľko ponížený a že si uvedomoval to, že on nemá žiadne právo, že nič z toho, čo robí mu, nepatrí, nie je jeho vlastnosťou. Ani ten ľud, ktorý on priviedol naspäť k Bohu, nie je jeho vlastnosťou. Nemá na nič právo. Veľakrát si a tak poviem, že mám čas, ktorý mi patrí. Mám pred sebou celý deň, ktorý mi patrí. Mám pred sebou možno celý život, ktorý mi patrí. A ja kúsok z toho svojho času, z toho svojho dňa, či z toho svojho života posvetím Pánovi. Ale toto nie je postoj človeka s poníženým srdcom. To nie je postoj, aký mal Ján Krstiteľ. Keď si myslím, že niečo mi patrí a ja to slobodne sa rozhodnem Pánu Bohu dať. Pravda je taká, že všetko dostávame od Boha ako dar. Aby som aj ja k tomu svojmu dňu, všetkým svojim talentom, k celému svojmu životu pristupoval ako k niečomu, čo nie je moje, čo mi nepatrí. Aby som si uvedomoval, že ja nie som hoden nazývať sa vlastníkom svojho života, majiteľom svojho času, pánom nad svojim životom. Nie som hoden sa takto volať, nemám na to právo. Všetko patrí, Pane, Tebe. A toto, čo ja Ti ponúkam, je len to, čím si ma Ty už vopred obdaril. Nič z toho, čo Ti, Pane, dávam počas svojho dňa, nie je moje. A tak nie som hoden sa ani volať sluhom, ktorý sa skláňa pred Tebou a rozvezuje Ti remienok na obuvi. Takáto hlboká poníženosť, takáto hlboká pokora srdca a ducha bola u Jana Krstiteľa.
kež by sa stal pre nás takým vzorom, aby sme ho túžili nasledovať vo všetkom, čo robíme. Pane, nič z toho, čo mám, nie je moje. Ty si ma tým vopred obdaroval, aby som ti ja tým mohol väčšmi slúžiť, tým, aby som ťa mohol tým väčšmi milovať, tým väčšmi slúžiť aj svojim bratom a sestram. Evangelista Matúš na inom mieste v 11. kapitole svojho evanjelia zapisuje takú geniálnu vetu a Ježiša Krista, ktorý hovoril, že z tých, čo sa narodili zo ženy, a nepovstal nik väčší ako Ján Krstiteľ. Teda je to pre nás jasný odkaz, že z tých, čo sa narodili zo ženy, je ten Ján Krstiteľ úplne na najvyššom mieste. A mohli by sme si povedať, že je to vzor, ktorý sa nedá dostihnúť. Že teda nemá ani nejaký veľký zmysel upriamovať svoju pozornosť na Jána Krstiteľa, učiť sa od neho, nasledovať ho, lebo je to vzor nedostihnutelný. Ale Ježiš Kristus povedal aj druhú časť toho svojho súvetia. Ale ten, ktorý je najmenší v Božom kráľovstve, ktorý je najmenší, je väčší ako Ján Krstiteľ. A tak vidíme, že aj my, keď sa budeme snažiť o to ponižené srdce, tak my istým spôsobom v Božom kráľovstve nie len, že dorovnáme Jána Krstiteľa, ale ako sám Kristus hovorí, aj ho predčíme, predbehneme ho. A práve preto je dôležité, aby sme sa stali tými poníženými ľuďmi. Dostávame jednu neuveriteľnú milosť, o ktorej zase hovorí Ján Zlatoústy, ďalší z veľkých otcov cirkvi, ktorý toto isté gesto, ten rozviazaný remienok na obuvi, komentuje iným spôsobom. On v ňom vidí, že keďže Ján Krstiteľ nie je hoden sa takto ponížiť pred Kristom, a upadnúť na zem a rozviazať mu remienok na obuvi, to my, keď budeme menší, keď budeme najmenšími, poslednými zo všetkých, tak my budeme môcť upadnúť úplne na zem, tvárou na zem pred Kristom a z toho najnižšieho bodu hľadiť na jeho majestát, na jeho veľkosť. Keď budem ako malý červiček hľadiť na ten veľký majestát Pána Boha, tak ako človek, sluha, ktorý je ležiaci pod nohami svojho pána a rozvezuje mu remienok na obuvi, keď ja budem s takouto pokorou hľadiť na majestát, na to tajomstvo božstva Ježiša Krista, tak potom ja, na rozdiel od toho Jána Krstiteľa, budem môcť v tejto poníženosti, v tejto pokore svojho srdca siahnuť na ten remienok jeho obuvy. Ján Zlatoústy hovorí, že ponížený človek si môže dovoliť pomaličky rozvezovať, rozuzlovať tie tajomstva hovoriace o vtelení Božieho Syna. A tak si uvedomujem, ako veľmi je dôležité pre mňa osobne, aby som prosil o takúto pokoru srdca. Aby vtedy, kedy pristupujem k Božím tajomstvám, aby som im mohol s takou pokorou a poniženosťou pomaličky rozuzľovať, rozvezovať. Že stále, kedy otváram Božie slovo, Sväté písmo, aby som k nemu pristupoval s takou pokorou a s takou bázňou, že len po kúštičku, krok za krokom, ho budem môcť rozvezovať a odhaľovať tie tajomstvá, ktoré mi Pán Boh v tomto Božom slove odovzdáva. Nemôžeme k Božím veciam pristupovať s pýchou, s nadutosťou, s tým, že si myslíme o sebe, že už všetko vieme, že my už niektoré veci nemusíme sa pred nimi skláňať. Všetko, aj to, čo som už stokrát v Božom slove čítal, každodenne musím k tomu pristupovať s tou veľkou pokorou, ako keby to bolo prvýkrát, čo som sa hodil na zem pred Pánom, a snažím sa rozviazať ten remienok na jeho obuvi, rozuzliť to tajomstvo. Hoci som svätú omšu slávil už tisíckrát, tisíckykrát, stále za každým razom, Pane, daj, aby som k nej pristupoval s touto poníženosťou ako sluha, ktorý sa prvýkrát hodil na zem pred nohami svojho pána. Kedy sa pristupujem k akejkoľvek modlitbe, kedy prichádzam k človeku, ktorý ma už možno aj toľkokrát sklamal, zranil, urazil, keď k nemu pristupujem, aby to bolo, ako keby som poprvýkrát si ľahol na tvár pred svojim pánom, pred tým, ktorý je najmocnejší. S takou veľkou bázňou musíme aj my, drahí bratia a sestry, pristupovať k tým veciam, ktoré možno aj každodenne vykonávame. Aby sme sa potom stali tými, ktorí dokážu to tajomstvo vtelenia, to tajomstvo nášho Boha, ktorý sa z lásky stal človekom, aby sme tie tajomstva mohli pomaličky rozvezovať a odkrývať, aký úžasný je Pán. A tretia ešte myšlienka, ktorá sa ukazuje práve pri tejto scéne krstu Pána, je ten Duch Svätý, ktorý zostupuje z otvoreného neba na Ježiša Krista. Evangelista Marek tam hovorí, že on zostúpil ako keby holubica. Doslova je tam grécke použité
také slovíčko Hosein, ktoré znamená akoby, veľmi podobné. Marek akoby si uvedomoval, že to nebol holub, nebola to žiadna holubica, ale bolo to niečo, čo bolo tomuto holubovi veľmi podobné, čo sa veľmi ponášalo na holubicu. Možno práve, že pre ňoho to bolo veľmi dôležité, ten pocit, ktorý mu opisovali apoštoli, ktorý možno počul od ľudí, ktorí boli na tomto mieste prítomní, to, čo sa zrodilo v jeho srdci. On ako syn, ktorý vyrástal v rodine zámožných Židov, kde jeho matka potom neskôr ako vdova prijímala prvotnú cirkev apoštolov vo svojom dome, tak pre ňoho, keď počul to rozprávanie apoštolov, keď počul rozprávanie prvých učeníkov Krista, tak ho muselo to tak zachvátiť, že on si uvedomil, veď to, čo sa tam udialo, bolo absolútne novým počiatkom. Tak ako v starom zákone Noé, ktorý sa plavil vo svojej arche za čias potopy sveta, tak vypustil tú holubicu a ona priniesla olivovú ratolesť a stala sa takým zvestovaním toho nového počiatku, nového života. Že to, čo sa udialo v tom momente, a keď Marek o tom počul, muselo mu byť hneď jasné to, že to je nový začiatok, že sa tam začína tvoriť nový človek s novým srdcom, s novou mysľou. A že takto on má vstúpiť ako obnovený človek do svojho kresťanského povolania, do tohto nového života s Kristom. Veľmi ma zaujal práve ten obraz, že Marek tam videl, že ten Duch Svätý zostúpil telesne prítomný v niečom, čo sa veľmi ponášalo na holubicu. A práve o tejto holubice, o prítomnosti tohto vtáka vo Svätom písme v dejinách židovského národa písal istý židovsko-rímsky filozof a spisovateľ Jozef Flavius, ktorý je napriek tomu, že potom počas svojho pobytu v Ríme vyzerá, že celý svoj život prispôsobil tomu životu v Rímskom impériu, ale svojou dušou a do svojej tvorby stále premietal to, že bol Židom, že bol veriacím, dokonca farizejom, a že bol veľmi veriacím človekom. A tak on hovorí, že holubica, kedy komentuje práve tie úryvky zo Starého zákona, tak v jednom zo svojich diel píše, že holubica je preto úžasná, fascinujúca, že ona dokáže prežiť vďaka tomu, že dokáže spolunažívať s ostatnými zvieratami, s ostatnými živočišnými druhmi. Je to jedno. Holubica dokáže prežiť medzi sliepkami, medzi orlami, medzi človekom. A to vďaka tomu, že, tak píše Jozef Flavius, že ona si neprivlastňuje právo ani na žiadne teritorium, ani na žiadne hniezdo. Necerí zuby, nevystiera pazury na tých, s ktorými žije. A pritom zachováva si svoj pokoj, svoju čistotu. Žije si svoj život aj napriek tomu, že sú potenciálni nepriatelia všade okolo nej. Dokáže prežiť vďaka tomu, že sa nestavia do úlohy nejakého mocného človeka, neukazuje svoju silu, nebojuje proti druhým. A tak sa ukazuje, že skutočne, kedy si aj Marek a možno aj my dnes uvedomíme, že byť človekom stvoreným na novo, to znamená byť človekom, ktorý je naplnený Kristom, ktorý žije v tomto svete, ale s druhým človekom nebojuje, ktorý žije v dobe, ktorá ho ovplyvňuje, ale on s tou dobou nebojuje. Má pred sebou predstaviteľov možno tej svetskej autority, svetskej vlády, takých, akých má. Ale je to kresťan, ktorý sa rozhodol, že s nimi bojovať nebude, ale pritom zachováva si svoj spôsob života. Kedy prichádza človek a klope na dvere jeho srdca, jeho obydlia, vstupuje do jeho nejakej intimnej zóny, tak on toho človeka nevyháňa, nevystrkuje ho, nebojuje s ním, ale zostáva sám sebou, človekom, osobou, ktorá je pevne nejako postavená, zbudovaná na Kristovi, na Božom slove. Má jasno v to, v čo veriť, čo hovoriť, ako vyznávať, ako žiť, akým spôsobom milovať. Má v tom všetko jasno, lebo Kristus to kresťanovi povedal. A tak sa nebojí žiť medzi ľuďmi, nebojí sa žiť v tejto spoločnosti, necíti potrebu s každým bojovať, na každého ceriť zuby a pazúry. Presne taký to bol Ján Krstiteľ. Všimnime si, že on dokázal povedať pravdu. On sa netváril, že veci neexistujú. Evangelista Matúš, kedy hovorí, opisuje scénu krstu, tak hovorí, že Ján videl tam prichádzať farizejov, zákonníkov a popredných mužov zo židovstva a on sa netváril, že všetko je v poriadku, že toto sú svetuškári,
On povedal jasne, hadie plemeno, kto vám ukázal, ako uniknúť budúcej hrozbe, budúcemu trestu. Jasne pomenoval pravdu, ale nevyhnal týchto ľudí, nehádzal po nich kamene, neodpľúvol si pred nimi. Spravil to, čo bolo spravodlivé, tak, ako mu to jeho svedomie hovorilo, ako Boží duch, ktorým bol naplnený, ho viedol. Prijal týchto ľudí, aj keď povedal o nich pravdu, jednoducho prijal týchto ľudí, spravil to, čo bolo spravodlivé, tak, ako to vždycky robil. Ani žiť v tejto spoločnosti neznamená zakrývať si oči pred pravdou alebo nehovoriť o nejakých veciach, ale bojovať, odmietať človeka, ktorý Boha nepozná, ktorý je vo svojom srdci nešťastný alebo zranený, ktorý nedostal tú milosť ako ja, opovrhovať ním len preto, že je iný. Toto zrejme nie je kresťanský postoj. Ján Krstiteľ nás toto neučí. A my keď chceme byť podobný ako Ján Krstiteľ, dokonca ho chceme v tom Božom kráľovstve v úvodzovkách predbehnúť, buďme ponížení a pokorní. Jasne nám Pán Boh naznačil, že keď Duch Svätý zostupoval v niečom, čo bolo veľmi podobné ako holubici, tak aj my buďme ako tento vták. Žijme v tejto spoločnosti medzi ľuďmi, nebojujme, nebuďme agresormi, nebuďme tými, ktorí vytlačajú človeka od seba. Ale buďme ako tí, ktorí sa skláňajú pred Božím tajomstvom. Veľakrát sa zamýšľam nad tým, že ako Boh riadi cesty toho človeka, že niekedy môže prísť aj hriešný človek alebo zranený, ten, ktorý veľmi trpí. A úplne náhodou sa môže so mnou stretnúť a ja mám vtedy neuveriteľnú príležitosť vstúpiť do jeho života, byť pre neho takým prameňom nádeje, ktorý on môže nájsť práve v mojom živote. Že pred ním neutekam, nevytlačam ho od seba, nehovorím mu, choď preč, lebo teraz ja nemám čas na teba. Ako kresťan môžeme stačí veľakrát, že si iba prisadneme k tomu človeku, že ho možno oslovíme, že mu ponúkneme svoju blízkosť. Nedáme mu žiadnu radu, žiadnym spôsobom ho nevyliečíme, žiadnym spôsobom nejako radikálne nezmeníme svoj život, ale už tá blízkosť. Nebránil som sa druhému človeku, aj keď bol iný ako ja. Nebránil som sa mu preto, že chcem zostať tým, kým som, Kristovým učeníkom, ktorý vo svojej biede, so svojimi chybami sa snaží Krista nasledovať, ale chcem byť stále Kristovým učeníkom. Pevne verím, drahí bratia a sestry, že všetci ste už mali takúto skúsenosť, alebo drvivá väčšina z vás. Nič sme nespravili, nič vynimočné. Zostali sme iba samým sebou, ale nezatvoril som svoje srdce pred človekom a niečo sa pohlo, Pán Boh konal. Stalo sa niečo úžasné, niečo, čo by sme pokojne mohli nazvať ako zázrak, niečo, čo sa nedá ľudským rozumom pochopiť, vysvetliť. Udialo sa niečo len vďaka tomu, že som bol blízko druhého človeka, ale zostal som sám sebou. Práve takýto je Ján Krstiteľ, pokorný a ponížený, ktorý si uvedomuje, že nič, dokonca ani svoj život, ani svoj voľný čas, ani svoju prácu, ani svoje dary a talenty, to nie je nič jeho. On si to uvedomoval a v pravde nám to vyznáva. Buďme ako Ján Krstiteľ. Pane, všetko je Tvoje. Všetko to, čo si mi dal, je Tvoje a ja Ti to chcem pomaličky vracať. Chcem Ti to pomaličky odovzdávať, aby som Ti takýmto spôsobom, vedený Tvojou milosťou, pomáhal budovať Božie kráľovstvo. Ján je ten, ktorý ako keby prvýkrát stretol všetky veci, ako keby prvýkrát robil s veľkou bázňou a poníženosťou. Pane, takto chcem pristupovať k svätým veciam. Ako keby to bolo prvýkrát v mojom živote, kedy slávim Eucharistiu, kedy privám Tvoje najsvetejšie telo, kedy sa skláňam pred Tvojim majestátom. Ako keby to bolo prvýkrát, kedy som začul Tvoj hlas. Ako keby to bolo prvýkrát, kedy prichádzaš vo mne v druhom človeku. A nechcem ho prijať a zostať pri tom sám sebou, teda Tvojim učeníkom. Amen.